My sme Vajnat a toto je e-Games 2007. Dajky, jak sa ti tu páči zatiaľ? No, myslím si zatiaľ, že moje emócie a pocity sú fajn. Všetko je v poriadku, všetko je tu príjemné, ľudia sú milí. Škoda, že tu nie je viacej detí v tom bazéne. Áno. Hej, ahoj, zdravím ťa. Serus, My sme serus. youtuberi. Vy ste youtuberi? Paráda, čau mami. Čo mám povedať, čo je také dobré, čo je také moderné? Nech som cool. Prečo sa... Takže odchádzam. Hej chalani, my sme youtuberi. Chcete nám niečo odkázať? Ahojte chalani, vyzeráte tak nájdene, sa chcem opýtať, že vy máte za sebou takú drevorúbačskú skúsenosť isto. Áno. Áno. Áno, včerom som rúbal drevo s dedom. Aké to bolo? Opíš mi to nejako. Boleli ma ruky ešte dneska, ráno. Aký výkon kosaček miluješ? Čo najväčší, aby sa neobchávali. Definuj to koľko, tak jasne. Otáčky presne? Otáčky presne. Netuším číslo. Neviem presne číslo, ale proste aby sa neobchávala, keď je väčšia tráva. Ako hodnotíš túto kulinárskú akciu? Dosť ľudí, ale chýbajú tu tí streamery, lebo sa zašívajú niekde vo VIPčkách a tak. No, streamery sú vo VIPčku a my, youtuberi, tu beháme a venujeme sa fanúšikom. Si youtuber? Ja to nepoznám, sorry. Shy Chickens. Nepoznám ťa, kámo. Ale Sme- Shy Chickens, no si daj. Jak to píše? Shy. Moma Horňáková. Ale nie. To som videl. Sakra. Shy Chickens. Ty bol prvý. Áno, to je prvý. Okay. Ďakujeme za rozhovor. To si ty? No, to sme my. Dobre. Vidíme sa. Ahoj. Nech ti ide. Díky. Nachádzame sa na diskotéke, volá sa to Millennium 2000. Dole budú vystupovať pornoherečky že vraj. A že vraj sa tu budú vyzliekať ľudia. Ahojte. Ahoj, My sme youtuberi. super, teší ma. Tu sa o seba hrá a to sa nerobí. Práve ste ma vyrušili. Áno. Pekne. Prosím. My sme gamesite.sk. My nie. A robíme videá na YouTube. OK. Aj my robíme videá na YouTube. Hej. A kde? Gamesite News. Koľko máte odberov? Ja ti viem povedať. Ďakujeme za rozhovor zatiaľ. Dobrý deň prajem, môžem sa opýtať? No, pokojne. Já nevím, co mám říct. Ne. Môžeš. Aký máš názor na meno Milan? Milan je veľmi zaujímavé meno, ktoré je publikované v Slovenskej republiky, pretože Slováci sú zakomplexovaní na určité veci. Aké? Určité veci sú tie, že Slováci nežijú svoj život, ale snažia sa žiť život, ktorý im patrí. Preto napríklad nepijú. Preto napríklad spávajú slušne, aby si zarobili Ktorá časť Slnce seno je tvoja najblúbenejšia? slnce, sono, sex, alebo čo? Ktorá časť Slnce seno? Najblúbenejšia. Každá, lebo na každej časti sa viem veľmi dobre zabaviť. Baví ma to, ako bolo to veľmi dobre urobené ľuďmi, ktorí to robili a zaujíma ma to, tak ti to poviem. Ktorý najblúbenejší slovenský film by si zaradil do odpadu? Love. Skrátka Love. Bola sa to Love, pozri si to staré, neviem, kde to môžem tak popísať. Bolo to o tom, že ľudia sa správali niekde ako v Amerike, ale slovenskí herci na to nemajú proces správať sa tak, ako sa správajú a pochopili to až neskôr. Keď to vydali. Hovoríš celkom chytro, aké máš známky? Za rok idem na vysokú, teraz pracujem. Ja sa pýtam, aké máš známky, nie kam ideš a čo robíš teraz?
Dobre, tak skončil som 4. ročník. Pýtam sa na známky. Ale ti hovorím, že skončil som 4. ročník, keď som skončil strednú školu. Známky. No známky, 2. To je veľmi fajn. Ahoj. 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 Dobre, starý, ja potrebujem vypiť už. Michal, kedy sa chystáš konečne ostrihať a zbaviť sa toho hnusu, čo máš na vlasoch? Pravdepodobne po sexe s tvojou matkou. Budúcnosť detí. Nie je to vidieť na displeji, ale chalan akurát pozerá porno s 2 Aziatkami, nejaké bukake a takéto veci, displej tam, ale teraz to nemôžeš vidieť, ale áno, teraz je siaha na bradavku akurát. Teraz na druhú bradavku. Hopa, tam dole, nechoď kamarát. No, a teraz jej niečo vylieval do úst. Budúcnosť. Dobrý deň, hráte hru? Nie, chlap. Hráte? Hrám. Hrá sa vám príjemne. Hej, sústredím sa, teraz ma nechajte. Tak počkaj chvíľku. Ty nemáš život. Ja čo nemám? Život. Ale mám život. Zlé pobehlice sú jediné, čo mám rád. Jo, tak to neviem, čo spievaš. Održem strechu z Porsche, je to bezhlavý kôň. Penis dlhý ako predĺžovací kábel. Predbehol som ho, som šikovný. Váš outfit pripomína nemeckého pedofila. Tak to je veľmi mimo a máte to šťastie, že som sa neurazil natoľko, aby som to ďalej riešil. Vôbec nejde o nemeckého pedofila, ide o rekonštrukciu vojsk z prvej svetovej vojny. A trafili ste síce národnosť, ide o Nemca, to je pravda. Ale evokuje to nejakú formu etnické neznášanlivosti. Chcel by som povedať, že rozhodne sme v súčasnosti sa bojuje proti takejto, či už náboženskej, rasovej alebo etnickej. Ale my sme sa nepýtali, či sa proti niečomu bojuje. A nič také. My chceme otázky na naše vety. Naozaj, musíte si ale naozaj vziať, že toto bol docela arogantný výrok na našu stranu. Takže... Ja by som mal postaviť, aby sa pán pozrel, že aký malý vlastne pri tebe. Ale ten schod vyššie. Pretože bol to určite... Takže zakladáte si na výške. To je vaša ofenzíva? Samozrejme, dokonca v vojenských jednotkách v minulosti bola výška extrémne dôležitá. Napríklad do niektorých jednotiek brali iba ľudí... Zaujíma to niekoho? Zaujíma to niekoho? Vy tu ležíte. Áno, je to tak, ležíme tu. Ležíme. Áno, naozaj. Ešte niečo? Nie. Wow. Skutočne je to tak. Som ohromený. Je to tu nádherné. Kvalita tohto interviu nemá hraníc. Nechal len teraz vážne, hej, seriózne. Počúvajte ma, hej? Áno. Sme pripravení. Akú výšku obrubníkov miluješ? Asi tak 8 cm by som povedal je akurát. Ja mám radšej vyššie typu 18. Z toho to celkom romantické interview. Ktorá hra? Tak ktorá hra? Ktorá veková kategória tvojich fanúšikov sa ti najviac páči a inklinuješ k ním? Predpokladám, odpoveď mala deti. Ženská. Vek. To je jedno. Pod 15 aspoň? To je risky a to sa mi páči. Pod 13? Centimetrov? Hej, dobre môže byť. To znie celkom fajn. Vy hráte NHL-ku proti sebe? No, normálne proti sebe. Už 3 roky. Aj doma. Vlastnejšie. Aj doma hráme proti sebe NHL-ku. No, normálne, v pohode. To je výborné, ja to tiež takto hrávam. Chcel som sa opýtať, že ktoré jedlo z tejto kulinárskej akcie sa vám najviac páčilo? No, ani som tu nejedol, ja som mal za sebou chleba, tak... Nemáte chuť na jedlo, fetujete? Nie, fajčím. Ďakujeme krásne za interviu. Pekný deň a užite si. Ahoj. Interviu rob. Interview. Ako sa máte? Tak má, fajn. Hej.
Jak to? Táto akcia je veľmi príjemná. Chcel by som teda podotknúť, že som tu teda prvýkrát Prvýkrát? a je to pre mňa veľmi inšpiratívne. Inšpiratívne. Prečo? Prečo sa smejete? A jak si to tu užívate? Užívam si to celkom fajn. Musím sa priznať, že som už dvakrát masturboval. Videl som tu veľa cosplayerov, cosplayeriek. A čo tu robíte v týchto nočných hodinách? Fetujeme. Fetujeme. A máte aj niečo pre mňa? Môžem do toho zabeatboxovať? Áno. Ideš sa o ňou? Daj mi rytmus. Ďakujeme za pozornosť. Zmizni. Ráhuhahaha. Dievča, čapicu díky. Eset. Budeš mi ho fajčiť, keď ti budem vadiť? Prosím? Lalie. Čo kurva? Ale kurvy sú drahé.